Takže čaute ľudia, ja vás vítam moje dnešného videa. Som tu spoločne so Samom. A dneska sa pokúsime dať, ja sa pokúsim dať a Samo tiež Platinum 1 a urobíme takú sériu Push to Unreal. My už ideme do hry a ozveme sa vám vo hre. OK ľudia, už sme vo hre. A počkajte. Kameru si nastaviť. Dobre, vidíte. OK. Tu máš backgroundu. Musím ho zabiť. Samo, ty si rozhoratý? Ne. Tak, toto je najlepší autobus. Kúkajte. Ja by takto vyzeral. Tam padáme, Šimon. Neviem. Poďme sem. Ok. Nepočkej tam nekorna. Tu je niekde dobrá loka. No, tu. Ja idem do toho domu. Nepočkej, poď sem, tuto. Tu je dobrá loka. No. Som sa pomýlil. Ja chcem sem do toho domu čeku. OK. Ľudia, možno vyjde vlog, keď budeme, keď budú prázdniny, možno vyjde vlog. Nebudem hovoriť čo. No možno. To bude môj prvý vlog vlastne. A keby ste si chceli so mnou zahrať, tak napíšte mi na nejaké shortsku alebo tak nejak. A ja som sa pomýlil, ja budem streamovať, no môžem streamovať aj, bude stream, keď 21. Vtedy bude live event. Tak, preto bude stream. A asi tam 100% pôjde so mnou Samo. Čo? Áno. Dokedy ináč budete live event? To ja neviem. Neviem ani čo tam bude. Chceš to za celý deň? Čo? Jak sme boli na ten, jak sme boli v tej remix sezóne, čo sme to hrali celý deň? My sme hrali Fortnite celý deň, keď sme čakali na ten remix. Toto. Live event a bol dosť dobrý, ale krátky. Malou, poď sem. Čo? Malou. Idem. Nemám matka zase. Ale ja som zase na iné gameplay. No nie to. Kde to? Zdrvli. Kde sú asi? Kde sú? Ja to nie sú. Ľudia, keď nebudete zle rozumieť, tak som zachrypnutý. Ale je moc dobre rozprávať. Dajte všetci odber. Presne. Hovorím to stále, ale tak je to potrebné. Tento rok do letných prázdnin chceme dať 1000 odberateľov, keby sme to dali, tak by som bol moc rád. Takže dajte odber. A like tiež dajte. Dá Šimon 1000 odberateľov, bude rozdávať XP. Hej, kto mi napíše, alebo môžem urobiť fashion show. Čo budete chcieť? Nejakú súťaž môžem urobiť, že si s vami zahrám a keď dáme win, a kto bude mať najviac kilov, tak tomu pošlem gift. Napríklad takúto súťaž. Ale musím dať 1000 odberateľov. Môže byť aj stream. A inak ľudia, prepáčte, že som nenatáčal.
Potrebovala som si dať pauzu. Kam ideme samo? Neviem. Čakaj, no tak. Poďme sa sem kúpovať. Tam je... Inak ale samo má tiež kanál. Ale nechce, aby som ho hovoril. Chceš samo? To sú tí psi, poď sem, Šimon. OK. Keby si chcel, tak ťa Keby si chcel, tak ťa môžem označiť. Jedno. Idem. Dobre. Dávaj. Ja to nechcem. Tam je, no ale ja to chcem. To vadí. Ja si čakám. Musím. Ja nemôžem natáčať ľudia. Ja hovorím niečo a nejde ma počuť. Mne vypadne hlas. Nemôžem mať také veľké nervy. Keby ste chceli hrať aj so Samom, tak napíšte. On hrá dlhšie ako ja. Vám poviem. Napíšte do komentárov, z jakej sezóny hráte. Samo hráča. Kurník. Kde to sa nestalo? OK, kde to sa nestalo? Dobre. Počítam. Nezvládla kamera. Jeden ok? Hej, nekývaj. Mám najhoršiu bambu. Mŕtvý dead. Pozor! Wow! Utekám! Zdrám, ale čvedom, čau! Je zdrám. Som ma milom položil ďalší. Z revolver, keď chceš. Epický. To je otvorené. Ty si mal len tú mytiku, ne? No ale neviem, či to oni budú chcieť, ja tom aj tak idem, preto. Ako chcem späť tú mytiku. Idem ti pomôcť. Neviem, kde to bolo. Čakaj. To ničím. Šimon. No. No inak ľudia, a samozrejme, že vždycky som gečkom, no tak tá súťaž by sa mohla konať ľuďom niekedy, keď dosiahneme 1000 odberateľov. Milión nie. Keď dám milión, tak bude rozdávať, nebude súťaž, ale bude iba gifty rozdávať. Hej. Aj za 1500 výbakov. No ale je mi to normálne, že dávate menej a menej odberov a lajkov, pretože dal som si pauzu. Takže doporučujem si dať pauzu, keď ste veľký youtuber. Nie ako ja začnem. Som dead. Ona uberá po piati.
Zdrhám. Ľudia, ale asi to bude iba už do Go 3. Neraz vám hovorím. Pretože už to teraz video trvá 10 minút približne. A to sa mi tu zase 20 minút trvať. Tu je niekto v tom dome. No, zdrhá. Katanov. Inak ľudia, napíšte, že či by ste chceli odstrániť katany z Battle Royale. Nie, áno. Ja tiež určite. Tie nové. Tie staré by tam mohli zostať. Mám tie nové, to je strašná sprostosť. Spamovanie. Čo sa dá s tým robiť? Pomoc. Týpek ti tam leží. Ja dobrá. To je mŕtvý. Chudák, dostal taký spám. Tuto pre mne. Šimon, prosím. Počkaj. Prosím. Healujem sa. Tak zdrhal. Ten rúžový. Tuto. Máme 5 kg, mám, ty máš 3. To je dobré. Prosím. Jajha, on tak vypí. Mŕtvý. Takže ja som tam. Nechaj mi minička, daj mi minička. Chceš epickú snajpu? Hej, Pači. to vidím dosť. Dlho som nevedel, toto sniper pri loadoch. Môže minička hodíš? Medkit. Mal som. Dal som si akurát. Máme epickú hlavovku jesť, kamo. Zelenú taktikálku. Nehľadám healy. Pomoc. Jajha. Cheater. Šimon. Kde si? Šimon. Kde si? Co? Posledné duo. Cheatery. Tým som mal medkita. Mŕtvý! Jeden met. Toto je, tu je. Nevadí. Vlastne edit. Nevadí, to sú tryhardery, ja neviem. Yes, tu som level plus som dostal 41. Poď Go 3. Čo? Dobre, ľudia, to nebude takto. 8%. Ľudia, ja to stopnem. A toto video, ja vám to iba ukážem, keď získam Go 3. OK, ľudia. Chvíľka napätí. Skončili sme druhý. Počkaj. Ľudia, máme radi Fortnite. Ja som mal 6 kg. Ani 1% mi to nepridalo. Ani mne. Vidíte, máme radi Fortnite. OK, ľudia, toto bude všetko pre toto video. Skončili sme s gólom 2. Obidvaja, mohli sme mať obidvaja gól 3. Nevadí Samo. Samo nevadí. Nevadí. To je všetko pre toto video a čau.